Ja ešte stále chcem sa zlepšiť a myslím, že Erik a Stancy sú dobrí tréneri a mohú mne pomôcť v veciach, ktoré nerobím veľmi dobre a dúfam, že to bude dobre a proste chcem sa zlepšiť. A Erik a Stancy sú takí ľudí, ktorí pomôžu mne s tým. Ako si sa dozvedel o akadémii? Dozvedel to som chodil na masáž aktuálne a som videl, že to je akadémia a potom už tak to pokecal s chalanami a tak to dozvedel. Stabilnejší tam si povolal. Hlavne, keď to spravíš, daj pozor na druhý, tam jednu jedinú vec daj pozor, aby si nechádzal dopredu. Normálne rovno iba na to, tak, žiadne akcie. Celý ten